že na blbosti. Všetko pôjde na chlast. No ale zase s tým chlastom môže byť žalúdočný vred a ten by sa mal vysúšať a nezalievať podľa mňa. Že toto možné, ty si nejaký doktor, nebo čo, že tomu tak rozumíš? Ja som sám teda zmenil terapii. Ja som řekl, že žádný žalúdočný vřed vysúšať nebudú. Ja ho tam utopím. No, vybavené, hotové. Volko, a máš také nejaké, na záver, čo by si tak povedal, nejakú myšlenku? Takú? Mám. Samozrejme to musíš mieť. Zátel je taková nejaká moudrosť, ne? Aby sme tady jenom netláchali a moudrosť nejako nabrali. Přátelé, ja vám to musím říct asi takhle. V živote člověka je mnohem lepší, když propiješ stovku s kamarádem, jako najít 1000 s debilem. No a ak by niekto nejakú 1000 alebo niečo našiel, tak je tu možnosť určite. A pretože Bohuž je bohatý človek, tak... Ja som milionár, no. Tak... To není moje, toto, silce? Není moje? Určite nie. Nevadí, přikúpime. Takže vlastne dnešný deň sú stredobodom pozornosti všetci občania obce Selce. Samozrejme. A hlavne ja, ako král, ne? Ja ako král, ako Valach, král, ne? No, takto. Ty by si teoreticky mohol byť, ale iba za jedného predpokladu, dávaj pozor. Keby si tu dnes pred týmito ľuďmi dookola opakoval jednu jedinú vetu. To nevadí, ja už řeknu, ne? Sa nesú hňup, ne? No tak sa priprav. Pozor. No. Dnes. Áno. Večer. Áno. Všetko platím ja. Milionár, tak, jak sa páči. Už toto kurňa ne. Vieš sa ich tady, co vychlastajú do rána. Však no. Majú sviatok. Myslíš, že to mám řeť? Jasné. Abych toho nelitoval pak. No, však pani, však ste pekná baba, ne? Sa musí snažiť, no. Tak pozor, přátelé, ja doktor je tam vzadu, ja kývam, ty púšťaš, jo? Dnes večer všetko platím ja! Konečne. Ideme. Runda. Ja po svete sem bloudil, jak po nocný se ploužil a v každý dobrý hospode potom je sem toužil. Jo, ho, ho, tule rundu platím ja. Jo, ho, ho, tule rundu platím. To je ono. Jo, když hraje polka, tak každá hezká holka a Irinka či Vlastička leží jedna volka. Jo, ho, ho, tule rundu platím ja. Jo, ho, ho, tule rundu platím ja. Ja som milionář jak Zepa, to ví aj moja teta. Pane Bože, ja sú šťastný až do konca sveta. Jo, ho, ho, tule rundu platím ja. Jo, ho, ho, tule rundu platím ja. Jenže štěstí chvátá, je to pravda svatá. Nějaký zvuk si vymyslel, že tata není můj tata. Jo, ho, ho, tule rundu platím ja. Jo, ho, ho, tule rundu platím ja. Štros na mě nezírá, po bazénu díra. Irinka je v bordelu a Vlasta neotvírá. Jo, ho, ho, tule rundu platím ja. Jo, ho, ho, tule rundu platím. Jdeme vyššie. Já mám jedno přání, nenechat chlastání. Ty do spodu a v provodu už nikdy nebejt kmání. Jo, ho, ho, tule rundu platím ja. Jo, ho, ho, tule rundu táhnu sám. Olej! Nás nedogoňat. Strašne teplo je v tých parochniach, počúvať. Ja zdochnem asi. A teraz ďalšie, ak vidím, Peťa. Páne Bože. No, ja teraz budem dochyť.